Aj po 31. kole futbalovej Fortuna ligy žial klasika Podbrezová aj Banská Bystrica bez bodov. Podbrezovčania si z Košíc priviezli poriadny debakel, no a Banská Bystrica podľahla doma Trenčínu. Začneme ale zápasom Košice-Podbrezová 0-5. Tak toto bola naozaj poriadna nakladačka. Tak vítam Mária Augsta, asistenta trénera ŽP Šport Podbrezová. Vítaj. Ahoj. Ťažká a asi aj dlhá cesta poriadne z Košíc. Ona je dlhá síce aj bez toho, ale tak to bolo zrejme asi nekonečné. Tak, v autobuse bolo dosť ticho. Chlapci si uvedomovali situáciu, že to, čo sa momentálne deje u nás, že nedokážeme vyhrávať zápasy, keď hráme o záchranu, že by sme potrebovali my vyhrať zápasy a nespoliehať sa na to, či Dukla prehrá. Tak chlapci si to uvedomujú a tá situácia je momentálne ťažká. Chceme sa ešte v posledných dvoch zápasoch z toho nejako vyhrábať a ustať si tú situáciu, že sme zachránení. Boli tam aj také prehry, také nešťastné, trebárs so Žilinou. Ťažko sa vám trebárs hralo v Ružomberku. Doma prišla prehra so Zlatými Moravcami, ale teraz 0-5, tak to je taká poriadna rana. Keby sme sa vrátili trošku dozadu, tak mali sme tam zápasy aj v Trnave. Sme odohrali dobrý zápas, bohužiaľ prehrali sme ho doma so Žilinou. Výborný zápas aj pre divákov. Prehrávali sme, vytvorili sme si viacero gólových príležitostí. Nedali sme góly. V poslednej minúte sme prehrali ten zápas. To sú situácie, ktoré určite nepôsobia dobre na tých hráčov. V tých hlavách si to uvedomujú. A potom zápas v Ružomberku prehrávate 2-0. Vytvoríte si šance z päťky, trafíte do brankára, prekopnete bránu. To sú situácie, kedy hráči vidno, že tá psychika nie je momentálne dobrá. A toto, čo sa udialo včera, že tých 5 gólov, tak to už bolo vyvrcholením toho všetkého, čo sa v tých hlavách asi deje v tých chlapcoch. Kde sa to celé zlomilo? Pretože s Košicami sa dalo hrať, ale v 17. minúte hneď ten prvý gól, ktorý ste dostali, tak bol taký šťastný pre jedných a fakt, že nešťastný pre druhých. To isté aj v Ružomberku, aj tam sme dostali prvý taký gól nešťastný. So Zlatými Moravcami doma tiež štandardná situácia, dostaneme gól. V Košiciach to isté štandardná situácia, lopta preletí všetkých hráčov, skončí to v bráne a prehrávate zápas a veľa zápasov o prvom gole. Ako náhle dáte gól, psychika ide hore, v týchto zápasoch my prvý ten gól dostaneme a tí hráči idú psychicky dole. Potom príde druhý, tretí a ťažko sa z toho vyhrabáva. Je to taká sinusoida výkonov, pretože pamätám si zápasy, keď ste prehrávali napríklad doma s Trenčínom 0-2 veľmi rýchlo a otočili ste to. So Žilinou ste prehrávali v 9. minúte 0-2. Podarilo sa vám vyrovnať, dokonca ste tam ťahali na víťazstvo, napokon sa to nepodarilo, čiže je v tom kolektíve tá sila, ale ku koncu súťaže už ako keby, neviem, aký je, či vôbec sa dajú tí hráči nejakým spôsobom motivovať na tie zápasy, lebo naozaj po prvom gole, aby sa mužstvo rozsypalo takým spôsobom, že v priebehu pol hodiny dostanete 5 gólov, tak to je asi moc. Ja si myslím, že sila v tom kádri je, že je tam kvalita hráčská, ale keď aj tie zápasy odohráte na veľmi dobrej úrovni a nakoniec ich v posledných minútach prehrávate, tak ja si myslím, že to doľahne na chlapcov. A potom už, keď v každom zápase sa nedá ten výsledok len doháňať. Keby prišli zápasy, že by sme my dali ten prvý gól, tak myslím si, že by sme tie zápasy dokázali dotiahnuť aj do víťazného konca, ale keď každý zápas doťahujete, ťažko sa to hrá, ťažko sa tým chlapcom potom už ďalej motivuje ich na to, aby hrali a snažili sa ten zápas vyhrať. Jedna vec je, že si spomínal Banskú Bystricu, tí vám tak trošku pomohli, pretože tí pre zmenu prehrali s Trenčínom a tam už to bolo úplne definitívne, bez ohľadu na odvolanie a vrátenie možno tých troch bodov, ktoré im zobrali, takže Banská Bystrica definitívne. Možno vám aj trošku odľahlo, lebo v posledné 3-4 kola sa zrazu zmenil ten boj o záchranu, nie medzi Banskou Bystricou a Zlatými Moravcami, ale paradoxne to padlo na vás, takže asi a zrejme aj toto vám tak trošku zväzovalo ruky, že v podstate ste mohli napokon ešte z tej ligy vypadnúť aj vy. Tak to bolo hlavne po zápase so Zlatými Moravcami, že sme ten zápas nevyhrali, tak sme sa my dostali vlastne o ten boj s Bystricou o vypadnutie. A pred zápasom s Košicami sme chceli my práve že to zobrať na seba, že sa pokúsime vyhrať v tom zápase alebo bodovať, aby sme sa nepozerali na to, či Dukla vyhrá alebo prehrá, lebo napríklad aj pre mňa je to ťažká situácia. Nerad by som bol, keby Dukla sa dostávala do situácií, že ma vypadnú, lebo som tu ako trénersky vyrastal.
v Dukle. Momentálne som síce v Podbrezove a snažím sa robiť všetko pre Podbrezovu, ale tá situácia je taká, že sa chceme my pozerať na seba, na svoje zápasy a nie na to, že či Dukla prehrá a budeme sa radovať z toho, že sme sa zachránili na úkor Dukly tým, že oni prehrávajú a nie my vyhrávame. Ten posledný domáci zápas so Zlatými Moravcami, tak naozaj tam ste nemali jedinú strelu na bránu, nebezpečnú, čo sme sa bavili akurát, tak Peter Mazan, super, vystrelil na vlastného brankára, keď dával tú malú domov. Kvalita v tom kádri je, Banskobystričania síce hovoria o tom, že hrajú s mladými chlapcami, že im tam chýbajú možno dvaja, traja hráči kvalitní, ale vo vašom kádri sú tam mená, naozaj mená, ktoré sú zvučné, či už z Európy, z reprezentácie. Čiže čo v tých Košiciach bolo také, neviem, chalani, či si nevedeli prihrať, alebo či tie Košice boli také dobré, alebo či si nevedeli útočníci vystreliť, alebo či tá obrana bola rozsýpaná, chýba vám aj Ivan Minčič vzadu. Ja si myslím, že v prvom rade dostávame prvé góly, obrana urobí dosť hrubé chyby a tie prvé góly dostávame aj zo štandardných situácií. Pritom sa venujeme v tréningovom procese, povieme si, kto má koho brániť, presne situácie máme nastrihané, ako súper zahráva tie štandardné situácie. Bohužiaľ z toho dostávame góly a to, že my nedokážeme premieňať, ja si myslím, že to je psychická záležitosť, lebo fakt tam máme strelcov, čiže to Dávid Škutka, Blažej Vaščák, ale aj iní sa dokázali pridať ku ním, keď sme dávali tie góly, ale momentálne sa nevieme strelecky presadiť a doplácame na to. Lebo aj včera sme si vytvorili príležitosti a fakt z peťky netrafíme bránu. Keď povedal hlavný trenér Braňo Benko po zápase so Zlatými Moravcami, že to bol váš najslabší výkon na jar, tak aký bol ten výkon potom v Košiciach, keď ste tam dostali takýto debakel? V tej defenzívnej časti, hlavne v obrane, sme urobili hrubé chyby a to sa nám vypomstilo, lebo keď za 15 minút dostanete 3 góly, tak to by sa v obrane nemalo stávať. Hlavne keď hráte o záchranu, kde sme im ešte prizvukovali silné stránky Košíc, že v čom sú silní, kolmé lopty a my z toho dostaneme góly, tak takéto veci by sa nemali stávať a mali by sme si uvedomiť to, že keď hráme o záchranu, v prvom rade nesmieme dostávať góly a my tie góly dostávame príliš lacné, by som povedal. A nie je to zásluhou, že brankár nám zle zachytá, ale je to zásluhou celého mužstva, že zle bránime. Možno prišlo také malé uvoľnenie, aj keď teda iba v úvodzovkách, pretože definitívne ste zachránení, takže teraz zápas ešte domáci Podbrezová Dunajská Streda. Videli ste, že nad Dunajskou Stredou sa dá vyhrať, aj keď chýbajú dvaja hráči, to dokázala Žilina. Tak viem, že aj tento týždeň sa chystá taký nejaký team building. Chalani sa dávajú dokopy, tak asi by bolo dobre sa rozlúčiť s tou sezónou. Čakajú vás ešte dva zápasy. Tak trošku to nakopnúť, lebo naozaj ide to tam dole, cítiť to. Tak pred každým zápasom my sa snažíme tých chlapcov motivovať. Bolo to aj pred Zlatými Moravcami, aj pred Ružomberkom. A tu pred Košicami aj chlapci sami sedeli v kabíne, rozprávali si, urobili si nejaké stretnutie a bohužiaľ nevyšlo to ani v Košiciach. Ja verím, že teraz už keď sme zachránení a chlapci, že si ešte sadnú a povedia si, že idú zabojovať aj sami za seba hlavne, takže ešte tie zápasy s odsťou dohráme a že nejaké body ešte získame. Dobre, Mário, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Budem držať palce. Ty si to tak naozaj zdvihol tú zástavu, lebo včera, keď som volal chalanom, tak veľmi sa im do štúdia nechcelo, takže si to trošku zachránil ty. Viem, že ste prišli v noci a hneď skoro ráno sme nahrávali toto štúdio, takže ešte raz ďakujem, že si prišiel do štúdia. No a držte sa. No a my o chvíľočku privítame v štúdiu aj trénera Banskej Bystrice, Štefana Rusnáka. Takže v štúdiu už avizovaný tréner Banskobystrickej Dukly, Štefan Rusnák, vítaj. Ahoj. Zápas Banská Bystrica, Trenčín 0-1. Myslím si, že to je taká prehra s odsťou, aj keď mali ste na X-ku a možno, že to bol jeden z vašich takých najlepších výkonov, minimálne na domácej pôde, v jarnej časti. Tak áno, snažili sme sa v tom zápase mať nejakú motiváciu. Ja som rád, že hráči ukázali charakter a Trenčín samozrejme na lopte bol silnejší, ale my tými svojimi zbraňami, či už v defenzíve alebo
tou bojovnosťou sme chceli Trenčín potrápiť a myslím si, že sa nám to podarilo. Škoda možno tej zahodenej penalty, že by sme to ešte v tom závere zápasu zdramatizovali a možno aj tej koniec ligy by bol ešte dramatický, ale v tom zápase samozrejme boli nejaké situácie, ktoré sme mohli vyriešiť lepšie, či už pri tom gole, ktorý sme inkasovali, pretože sme tam mali štandardnú situáciu, rohový kop a zle sme ho zahrali a proti útoku sme dostali gól v 45. minúte. Obával som sa, že troška nás to nalomí, ale v tom druhom polčase, či už po tom prestriedaní tých dvoch, troch hráčov, sme mali, myslím si, že smerom dopredu lepšie situácie a škoda, že sme ich nepremenili. Paťo Vajda je exekútor pokutových kopov a celkom spoľahlivý. Nerozmýšľal si práve v tomto zápase, že by si just zmenil niekoho? Pred zápasom som určil Paťa, že ak bude penálta, tak pôjde on, ale už keď bola tá penálta, tak som rozmýšľal, že či nezmeniť na poslednú chvíľu hráča, pretože viem, že Paťo už jednu penáltu kopal proti nemu a určite vedel, kam kope. Aj Paťo sa sám priznal, že rozmýšľal, či nezmení stranu, ale nakoniec sa rozhodol pre tú svoju, kde to kopáva a ten brankár to vystihol. Myslím, že asi vedel, ale išiel na isto. To, čo si ty hovoril, že si videl, že tí chalani majú nejaký charakter, že ukázali v tom zápase. Ako to ty vnímaš celú tú situáciu vôbec, tých chalanov motivovať na zápas? Predsa len už ste boli v situácii, kedy ste boli jednou nohou v nižšej súťaži, aj keď teda hovorilo sa ešte možno o tom vrátení tých troch bodov, ale teraz je to úplne definitívne, či tie administratívne veci sa dotiahnu alebo nie. Čiže ako to vnímate, ako to pôsobí na tých chalanov, či už pred zápasom alebo po zápase? Tak samozrejme nie je to dobré, pretože keď hráte stále o záchranu a ešte máte teoretickú šancu a nakoniec sa dočítate, že vám zoberú 3 body a jasné, každý hráč musí sám sa namotivovať, pretože či chcem alebo nechcem, stále je to ligový zápas, hrajú o svoje meno, za klub a tak ďalej. Ja som rád, že aj v tých zápasoch predtým, či už na Slovane alebo teraz, dokázali, že vedia pracovať a vedia sa zomknúť ako mužstvo, aj keď sme v ťažkej situácii, to sme vedeli už v januári, pretože po tých veciach, ktoré sa udiali u nás, že to bude veľmi ťažké a to sa potvrdilo, proste fotbal neoklamete a musíte mu dať všetko a to znamená pravidlá, nejaké dobré vzťahy a nejakú víziu a samozrejme aj kvalitu v kádri a tu sme až takú nemali, takže z toho pohľadu sme mužstvo, ktoré samozrejme vypadlo a ja verím tomu len, že naštartujeme niečo nové a pretože tá druhá liga bude nesmierne, nesmierne ťažká a pri počte možno 12 vypadajúcich si to neviem predstaviť, čo sa bude diať na jeseň v tej súťaži, ale musíme sa s tým pobiť a ja verím tomu, že ľudia, ktorí majú na to páky alebo ktorú sú za to zodpovední, tú Duklu nepotopia a podržia. Naštartujeme také dobré vzťahy znova v tom klube a budeme sa môcť každému do očí pozrieť. Práve to, čo hovoríš o tých dobrých vzťahoch, tvoje meno s Duklou je spojené niekoľko rokov, možno 3-10 ročia. Čiže ty vieš porovnať tú situáciu, možno aké to bolo, možno také familiárne, rodinné kedysi a teraz mám pocit, že tam väčšinou ľudia chodia tak so zvesenými očami a ušami a ani nie pohľady z očí do očí. Samozrejme, ja som tu prišiel pred 30 rokmi a tá situácia bola iná, ale ten klub bol stále o tých kamarátskych vzťahoch a takové rodinné prostredie. Ľudia tu boli dlhé roky a je mi ľúto, že veľa hráčov a možno aj ľudí, ktorí tu pracovali dlhé roky, z toho klubu odišli a nemajú taký vzťah už k tomu klubu, pretože cítia krivdu a ja len verím, že sa to napraví a že to, čo som hovoril, proste musíte, či už v živote alebo v športe, mať nejaké pravidlá a tie musíte dodržiavať voči každému jednému a potom môžete chcieť od tých hráčov, aby dodržiavali oni nejaké pravidlá a vtedy to môže fungovať. Nám sa to nepodarilo, alebo nebolo to v tom klube tak, ako by to malo byť. Možno 2-3 roky dozadu a toto je len vyvrcholenie tých problémov, či už finančných, alebo týchto, o ktorých som hovoril a sme asi zaslúžene vypradili.
Tá Dukla, Banská Bystrica, to je v podstate značka, ktorá má nejakú svoju históriu, má silu a ako to vnímaš ty, že niektorí tí hráči naozaj doslova utekajú z toho klubu. Vieme, čo sa udialo na jeseň, koľko hráčov odišlo, niektorí dokonca odišli do klubov, kde ani poriadne nehrávajú, kde sedia na lavičke a tu si ich po sezóne, respektíve po tej polsezóne chválil, že patrili k takým tým ťahuňom Dukly. Takže taká tá situácia, že zrejme to je aj tebe ako človeku, čo máš trošku to také prepojenie a späty s Duklou, ľúto, že to takto dopadlo a že ako keby tá značka nemala tú svoju silu, že nemôžeš sa biť do prs a do hrude, že ja hrávam za Duklu, ako to bolo kedysi. Tak áno, je mi to ľúto, pretože takisto som pracoval pri mládeži a niektorí tí chlapci prešli aj mojimi rukami a odišli z klubu, kde mohli Dukle pomôcť, ale bohužiaľ, vrajem, tie vzťahové veci a tie problémy finančné spôsobili to, že ani naši hráči, ktorí tu mohli ešte hrať, neostali a odišli do klubov, kde mali možno väčšiu istotu a my sme ich nedokázali nahradiť, pretože títo mladí, ktorí ďalší prišli po nich, sú to veľmi mladí chlapci, ktorí sú ročníky 5, 6 až 9, teda 7, takže a musíme priznať, že tú kvalitu na prvú ligu ešte momentálne nemajú a my bohužiaľ nemáme ani Bčko, kde by mohli tie skúsenosti v mužskom futbale zbierať a preto je to, ale bolo to ťažké. Ja som v januári po tých odchodoch hovoril, že bude to na úrovni nejakého zázraku a zázraky sa nedejú každý deň a v tomto prípade sa zázrak neudial, aj keď myslím si, že nikto nemôže povedať, že by sme nejako vybuchli, pretože množstvo zápasov sme prehrali len o gól a s tými mužstvami, s ktorými sa počítalo, že budeme bojovať o záchranu, či už to už boli Moravce, Ružomberok a Podbrezová, sme v tých zápasoch neprehrali a myslím si, že aj z Ružomberku sme mali na víťazstvo, v Moravciach sme zvíťazili, len nezvládli sme tie zápasy, ktoré sme chceli vládnuť doma, bohužiaľ, nemali sme silu smerom dopredu. Nedá sa len brániť a urad 0-0, vždycky sme nejakú tú chybu spravili a dneska smerom dopredu sme urobili veľmi málo, pretože útočníci alebo hráči, ktorí boli v ofenzíve, dali možno len jeden gól a o ostatné sa postarali obrancovia, takže to je veľmi málo a to nám nestačilo na to, aby sme sa zachránili. Tie dlžoby a ten finančný balík, ktorý sa nabaluje, tak sa postupne stále nabaluje, taký balvan pred sebou sa tlačí. Neviem, v akej situácii ste momentálne, že či je to stále v nejakej rovine sľubov, či cítite nejako, že by mohla prísť náprava, alebo taká úplne základná otázka, že čo bude ďalej? Ja by som nechcel hovoriť, či je to v rovine sľubov a samozrejme, máme problémy a to, čo som hovoril, tie problémy spôsobili aj to, že sme teraz vypadli a čo bude ďalej. Ja momentálne mám zmluvu do 35. Takže viac neviem a o to, čo bude ďalej, sa musia postarať samozrejme funkcionári, majiteľ a tí musia rozhodnúť ako ďalej, ale verím, že tak ako si povedal, Dukla je značka a proste keď niekto povedal Dukla, tak každý vedel, že to je Banská Bystrica a bola by škoda, keby takýto klub nefungoval ďalej, či už v druhej lige, pretože máme či už mládeži, alebo aj teraz v tom mužskom futbale hráčov, ktorí majú talent, sú tam reprezentanti v tých kategóriách 17, 18, 19, takže bola by to veľká škoda, ja myslím si, že aj pre mesto Banská Bystrica nie, ja myslím, že neni neskoro, pretože druhá liga neni tragédia, ale Treba to sprehľadniť a urobiť tie podmienky, pravidlá také, aby sa to naštartovalo a samozrejme tie pravidlá musíte dodržiavať, aby to fungovalo. No, každopádne nás tiež mrzí, že naša relácia, ktorá bola spätá aj s Podbrezovou, aj s Banskou Bystricou, tak od ďalšej sezóny už to bude definitívne bez Dukly, pretože venujeme sa len najvyššej súťaži. Tak každopádne snáď tebe po sezóne príde niekto ruku podať, ale ja ti podám teraz a ďakujem veľmi pekne za spoluprácu, ktorá bola počas sezóny a vždy si ochotne prišiel. Tak držíme palce teda v tých ďalších krokoch a rokoch, ktoré budú. No a snáď sa niekedy stretneme, že budeš aj usmiatejší a taký veselší a snáď to niekde sa posunie do toho lepšieho. Ďakujem ešte raz Štefanovi Rusnákovi. No a toľko asi rozlúčka s Banskobystrickou Duklou, ktorá padá už definitívne do nižšej súťaže. No a Podbrezová sa tým pádom zachránila, takže
asi toľko v budúcej sezóne už len s futbalistami Podbrezovej.